Silvia Šimová, Televízia JOJ. Šoko Tabaček začínal ako stand-up komik a jeho humor sa dostal aj na televízne obrazovky. Teraz je slávny. Ale nechcel by byť humorista inkognito? To nie. Aha. Aká krajina ti napadá? Jeho humor milujeme. Dokáže vygenerovať také slovné spojenia, o ktorých sa nám ani len nesníva. Čo Šoko a popularita? Ako ju vníma? V poslednej dobe je to také, že teda chcel by som byť veľakrát vo veľa situáciách inkognito a už to akoby nie je možné. No tak vtedy človek je tam, no tak už potom sa musí nejakým spôsobom postaviť tomu, čo sa deje. Narážal na rôzne situácie so životom a tých vtipných má požehnanie. Áno, prišli dvaja. Áno, prišli dvaja. Bo jeden na dvakrát. No tak ja vlastne som generátor trápna, takže ťažko vybrať jeden príklad. Šoko ale predsa len zalobil v pamäti. Tak sú také tie situácie, kedy tí ľudia, ktorí nejakým spôsobom nás konzumujú na tých televíznych obrazovkách, tak majú pocit, že sú nejak spriaznení a čiže sme vlastne kamaráti a veľakrát je to také, že nazdár. A oni si potom uvedomia, že ja ich vlastne nepoznám, takže dochádza k takým situáciám, že aho, dobrý deň, zdravím, neviem ako pozdraviť alebo tak. A problém na verejnosti má aj s týmto. Zlyháva mu pamäť. A potom druhá vec je, keď sa snažím vygenerovať meno napriek tomu, že ho úplne nemám priradené k tvári, že teda sa tak dobre nepoznáme s tým, ktorého som stretol, no a sa mi podarí trafiť iné meno, tak je to také nepríjemné. Skús moje. Petro Della. Tak schválne, vyskúšajte sa Šokovi na ulici na budúce pozdraviť. Bude zábavné sledovať, ako zareaguje. Martina Štefanková, Televízia JOJ. Tak to by na dnes stačilo. Zajtra sa môžete tešiť na Dopstar.